Nový rok pre mnohých bez ohňostrojov ani na krok. Už tradične sa na silvestrovské oslavy nesú v znamení výbuchov. Aj tento rok sa výrobcovia zábavnej pyrotechniky potrápili a priniesli nové, zaujímavejšie svetelné efekty. Pribudli aj nové bezpečnostné opatrenia. Pyrotechnika sa ponovom delí do bezpečnostných kategórií podľa veku. Takže deti do 15 rokov si už žiadne petardy v obchode nekúpia. Prvá kategória je dostupná ľuďom od 15 rokov, druhá kategória ľuďom od 18 a tretia kategória ľuďom od 21 rokov. A štvrtá kategória je určená len pre profesionálnych odpaľovačov. Ak nie ste profesionálny odpaľovač, nechajte si radšej poradiť u predajcu. Vyhýbajte sa nákupu ohňostrojov z druhej ruky, môžu byť totiž nebezpečné. Každý pyrotechnický výrobok by mal mať slovenský návod, mal by mať dátum spotreby. Každý výrobok musí byť certifikovaný a označenie, do ktorej kategórie spadá. V predajni so zábavnou pyrotechnikou nájdete rôzne druhy výrobkov. Od jednoduchých petárd za 50 centov až po takmer 100-ranové ohňostroje so zaujímavými svetelnými efektami za cenu 140 eur. Akú pyrotechniku máte najradšej? Ja som si iba prskavky kúpila, takže mali pekné farebné. Väčšinou takéto ľahšie, čo viem, že neublížim ani sebe, ani okoliu. Takže nie sú to žiadne piraty ani nič také, čo mi môže vybuchnúť v ruke. Na Silvestra môžete odpáliť ohňostroj takmer kdekoľvek. Nikdy však v blízkosti elektrického vedenia, stromov či plynovodov. Pri zlyhaní ohňostroja by ste ho mali zničiť. Ničí sa štandardne tak, že sa ponorí do vody na 24 až 48 hodín, záleží, aký je to výrobok, a následne sa zakope do zemi. Keďže je to všetko z prírodných materiálov, tak dôjde k štandardnému rozloženiu. Ak ste sa už rozhodli tento rok odpáliť si ohňostroj sami, v prvom rade dbajte na bezpečnosť, aby ste do nového roku vykročili tou správnou nohou a so všetkými prstami. Iveta Gombošová, RTVS.